No čus, a ja vás vítam u Half-Life 2. Na kamarátovom videu sme si vraveli, som vravel, u Nathan to ten, sme si vraveli, že tam budem natáčať Half-Life 2 celé party, všetko. Môžeme aj epizóda 1, epizóda 2, keď sa vám to bude páčiť celé. Ja to dohrám celú Half-Life 2, ja už som to kde hral, takže dám load. Tak ja už som to kde hral, lenže chcem si to s vami prejsť od začiatku, aj keď možno vám to bude jedno, ale asi si to prejdem od začiatku. Takže vidíte, ja už som bol aj tu, ale chapter 6, ale my to budeme od začiatku, takže si užite. Nemám české titulky, takže budete musieť mať anglické. Takže tak keď sa na to načíta, takže tak. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. Dobre, ešte raz ospravedlňujem, nemám české titulky proste a je to tak. TFS na hlas. Dobre, takže ma zajímalo, kde sa chystáte vy. Si ideš na popravu, že? Čo? Ja som si rozumel. Hej, až tretí? No. Ospravedlňujem sa, keď budú nejaké lagy, len môj počítač nezvláda to tú natáčacú platformu možno. Ja to mám normálne, že nemám lagy, ale... To sa mu stalo. No, kúkajte. To ma nedochytí. Haha, nedochytíš. Dobre, tu ľudia teraz pôjdeme. Dobre. Čau, Jožko, jak máš? Dobre, ešte pracuješ, to zober kufre, ne? A... Kokus! Ja netrafil! Čo ti šibe? Zavrite ma! A vykašľal sa na mňa. Haha, čo si taký slabý, ty debil? No čo? Áno. Čo je? Aha. Zeši dával palec. Zavril? Nezavril? Dobre, ide. No, to je zavril radšej. Už prišiel. Ja zase toto tu... Počkaj, aha, ja som vám tu vbehol, to som zabudol, že... About that beer I owed you. It's me, Gordon, Barney from Black Mesa. Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the... Ak by ste nevedeli, čo je Black Mesa, tak je to... jak vám to vysvetliť, je to uputávka z starej hry, ešte pred Half-Life 2. Myslím, že aj Half-Life 1 bola to. Neviem, Black Mesa je proste, že tam zabíjaš, že si v takej jakej dimenzii a zabíjaš tam teraz tých mobov a také.
No a to je Honest Damage. Aby ste nevedeli, tak vám dám... Ne, ok. Natáčam od začiatku. Iba že sa mi akože vyplo, natáčanie sa mi vyplo zase. Mi to tak robí, bo mi to asi takedy laguje, takže môžeme pokračovať. No, to už som robil. A vy ste to nevideli. Že to už som robil. Aha. Nebudem to robiť, je mi jedno. Skáčem až tu. A tu by som mal ľudia ísť tu. No sa ho nasleduje, takže sa otáčať nebudem. Ja ho teraz zavriem. Tak, nešiel by som tam. No ma nečapne, ne? No ja som si vykašľal na mňa. No a my tým pádom môžeme pokračovať v hre. Toto, ak som nikdy nechápal, ale myslím, že to je karanténa. Zase on, debil. Ja som neznášal, aj keď som to hral prvýkrát. Aj keď to už mám nakúkané youtuberov, viem, že on je zlý. No, dobre. Pavúk. Budem sa modliť, že mi to zase nevypne, lebo ja už som pre vás natáčal jedno. Iba že mi ho vyplo. Presne tu náda, kde. A ja, že idem ho ukončiť, akurát ma vyplo. Taký to je cool, no. To je v pohode. Lali lali telefono, čo posledný. Čány si mi halumíny, tu nemám ísť. Čono sa, čono si, čono faj. FBI, open up! No takže tu mi prestalo nahrávať zvuk, takže musím to rozprávať ja. No tu sa snažil podákom hodiť telku, čož akurát tam predbehli. No tu som sa snažil autistické momenty robiť, pretože ma bavilo im hazať na bitke, aj keď som to hral druhýkrát. Tu som behal. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know. Ja už idem. Behám. Idem. Tu by nemali prejsť cez toto. Ma nechytí, haha, slabý, pomaly, zavri. Držím ti palce, ty to dáš. No. Dobre, môžeme ísť. Bežím. Почкай! Бля, я твою маму выебу, сука, блядь, нахуй! Скажи мне, куда приехать? Я чисто... Jebany hupujem, nie powiedz. Dobra. Tuczny znowu. Czekajcie. Co mam szybę? Dr. Freeman, I presume. So. Better hurry. Okay. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way. Dr. Kleiner said you'd be coming this way. I don't think it occurred to him that you might not have a No map. poď.
sure you don't remember me though. Pamätám, bo Man, a few words, aren't you? je ten profesor, ktorý by nás mal portnúť k On foot. Alexinim, It's a to je dangerous jedno. route to my father's By land. nás mal with tam no canals. portnúť a Today, we're finally on the verge of having a better way. tak. Here, let me buy you a drink. A nekúpime, kúkaj, aký kód tam zadrbe. Oh, and by the way, nice to finally meet you. Nice. A môžem ísť prvý, alebo co? Ja mám ísť prvý. No, je to... Haló? Kos. No, som zlákom. Where did she get to? Lamar, come out of there! Uh-oh, No. everything all right, Dr. Kleiner? Oh, hello, No, Alex. Dr. Klein. Almost Klein. all right. Čiak. Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Čo ma skenuješ očimi? It really is you, isn't it? I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he? We owe a great deal to Barney, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alex has just installed the final piece for our resurrected teleport. I can't take any credit for the breakthrough, Doc. Dobre, ľudia, Your talents tu by sme to surpass ukončili, your pretože Let's just see if this thing works, okay? Well, it's here. na budúce by som mal vojsť tu a zobrať si oblek. On teraz prišiel. Že na budúce a zatiaľ sa uvidíme u ďalšieho partu. Zatiaľ